bez servítky zdravím. A som veľmi rád, že sa tu dnes s vami bavím. Žite život, užívajte proste stále, každý deň. Život je o zážitkoch a preto ho milujem. Cukier tati zmení život, keď ti ju Kelso varí. A cukertový privárok nemajte fakt stavy. Kruhám o 106. Normálne budem mať svaly, jak Muhammad Ali. Verím, že mi to odpustia, nebudú to ani cítiť, lebo ja som to necítil, preto to idem chytiť poriadne do rúk a nalejem to tam. Dávam tam uhorky, cibulu a hrášok. Každý vie, že na dobrý šalát máš nárok. Čo neplak, Paríž mám rád. Daj si parížský šalát, kamarát. Takto budem podávať môj parížák. Barča, Aťka, Dodo, Miška, bude to úplný tlak. Idem pripraviť stôl a teším sa, aby ten večer pekný bol. OK, čaute, vás zdravím na tomto peknom mieste. Dneska sa napapáte v Bratislave, v centre meste. Tak poďte za mnou hore, nechajte sa viesť. A dúfam, že budete chcieť všetko jedlo zjesť. A ten, kto to nebude chcieť, tak bude plakať. Nevadí, budem aj tak s vami stále skákať. Tento brownie som mal, že strach, keď som videl, jak horí čokoláda, hneď krach, ale vidíte, že som to proste dal, že som tu stále s vami a že stojím na nohách. Všetci vedia, že je to Adriánka, presne tá kuchárka, aj cukrárka. Normálne mi spadol kamen zo srdca, myslel som si, že z toho budete grcať, ale nie, more, je vám všetkým dobre, takže poďme na program a nežijeme skromne.